Minecraft, do nového videa z hry Minecraft. Dneska tu nebudem sám, dneska tu budem s Epic modom. Pozdrav. Čus. A budeme natáčať Ahoj sused, takže máte sa na to tešiť. Ideme na to. Idem si núkať do bani. Alebo idem hľadať nejakú baňu. Idem do bani, alebo mne to je jedno. Ideme ťažiť drevo. Aby sme mali aj drevo. Fúj, on tu má kopec krví. Dneska som zavraždil 4 obete, takže to je veľmi dobré. Dobrá správa. Musíme ešte nejakú pevnicu ešte akože postaviť, aby o tom náš pán sused milý nevedel, že niekoho zabíjame. Takže no nebude o tom vedieť, že niekoho my zabíjame. Fúj, má tu kopec krví všetko. Tu mám ďalšie drevo. Toto drevo urobím a idem pre domov. Lebo nemiznú veci z čestky a ja si myslím, že to bude pán sused, takže neviem. O chvíľku ideme domov a ho zavraždíme a hodíme ho do pivnici. Takže tak bude najlepšie. Ideme za ním. Ideme domov. Ako keby sa nič nestalo, keď sa nám niečo tam vykradol alebo tak ho zabijeme. Dáme variabné symboly a to uvidíte ako, keď nám niekto vykradne niečo. Dneska musím poupratať tú krv, lebo prídu policajti a ma zatknú. Takže tak. Niekto tu bol. Niekto tu... To si nemyslíš vážne, sused. Tam som mal kopec. What? Keď to bol sused, tak ho zavraždím. Ideme sa pozrieť. Ideme ku nemu sa pozrieť, že čo tu má. Tá krv je fakt ale hnusná od tých obetí. Takže je doma. Susedko. Fuj, taký škaredý doma. Nie je doma. Ale myslím, urobíme krátky proces. Ahoj, líška. Líška. To je líška. Nevadí. Kto je na našom dome? Sused je na našom dome. Ideme za ním. A puká moje petardy. Treba ho zabiť. Ideme za ním. Idem ho zabiť. To bude pekná večera. To bude ale pekná večera. Čau sused. Čau. Prečo ma búcháš? OK. Nemáme už šípy. Nevadí. Hodíme toto za ňou. Nevadí, musíme ísť za ním hore. Tam je naše jablka. Že on to bol. Nevadí, ideme ho zavrieť alebo ho zabiť. Ja sa s ním nebudem naťahovať, idem do domu. Idem sa vyspať. Ráno hneď pôjdeme do bani. Takže idem spať. Dneska to bolo také, ale... Hej! Toto je náš sused. Teraz ťa zabijem, ale musím sa najprv najesť. Som hladný. Teraz ho dáme. Najeme sa a ideme za ním. Ideme za ním niekde. Kde? Tu bolo okolo domu. Nevadí, idem hore. Idem do domu. Ej!
Kto to bol? Jasne, a náš pán sused. Ale my ho teraz dostaneme. Tak, toto je variálne symboly, že tu niekto bol u nás. A o chvíľku prídu policajti. Aj najprv tú krv musím stade urobiť von. Tak. Nechce sa mi upratovať. Aha, tak ty si to bol, že? Skade máš taký meč? Tam je, zabili sme ho. Ja si nebudem jeho veci brať, iba si zoberiem moje jablka, moje goldy, všetko. Takže aj jeho necháme na pokoji už. A utečeme, necháme aspoň kus goldy, aby nám stále nekradol. Takže on možno bude kradnúť, ale on má takých 9 životov, že on keď zomre, tak sa naspäť spavne. Takže what? Uteč domov. Ja ťa zabijem. Dáme si všetko do čerstky. A ideme vonku. Ideme za ním. Alebo niekde idem, počkajte, ešte musím dať to jedlo naspäť, čo mi ukradol. To je všetko. On zasmieva. Sused. To nemyslíš vážne. Nevadí, ideme núka. Alebo ideme vonka. Ideme do dediny. A tak bude asi celý deň vyzerať. Tam je villager, necháme ho. Hej! Tie monstra jedné. Monstra jedné, neviem vôbec, kde je všetko. Tak. Takže, včera sme mu vypraštili dom, takže to bude dobré. To čo sa mi tu stalo? A zase bol u nás kradnúť. Idem mu všetko vykradnúť. Ideme do bani. O, aký zombík. Ahoj zombák, my sme kamoši. Nie, dobre, čau. Chcem sa udobriť s susedom, ale s ním sa nedá, on mi iba všetko kradne. Takže ja neviem, čo s ním bude, ale tak, ja ho asi zabijem. Ja mu všetko tiež vykradnem. Tak, včera sme mu vypraštili dom, takže ideme sa pozrieť, ako, keď je doma, tak ho zabijem. Ideme pozrieť, že ako sme odpalili jeho dom. Tak, ideme pozrieť jeho dom. Dobre to bolo. Ideme domov. A idem domov, keď mi niečo vykradol, tak ho zabijem, áno? Takže tak. Takže tak, ideme sa pozrieť. What? Zase mi okradol všetko. Teraz ho zabijem. Poď sem, sused. Teraz ťa zabijem. Kde si? Ahoj, sused. Ja som tu hore. Teraz ťa zabijem. Pozri, čo mám. Teraz ťa zabijem, idem hore. OK. Takže, tak, ideme ho zabiť. Nechaj ma. Sám sa teraz utrapíš. Zomri. Nechaj ma. Zomri. Takže, ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like a zanechajte odber. Takže tu s vami bol Anticraft a Happy neviem ako sa volá, takže som zabudol, takže čaute.